Mona? Ja vlastne neviem, prečo oslavujeme Vianoce. Kvôli dáčekom. A pretože si konečne môžeme po celom roku oddychnúť. A to je všetko? No tak to mi nejde do hlavy, prečo by som ti mala dávať dáček, keď si ma celý rok štvala. To je ale tradícia. Vieš, keď sa Ježiš narodil, tak tam išli traja mudrci a dali mu dary. Dobre, ale ty nie si Ježiš. Hej, ale ja som. Bože. Žijem celý čas, áno. Počúvam. Tak to je teda pravda, myslíš, že počula, ako si hovorila o tom, že Vianoce sú iba o darčekoch? Áno. Tvár sa slušne. Pohode, babi. Tie dary od mudrcov som dostal, ale neboli o tom, aby ste si každý rok pod stromček dávali ponožky. Haló, moje ponožky sú kvalitné a s vianočným vzorom. Som tam ja? Nie. Takže darčeky nie sú to hlavné? Takže hovoríš, že tie mince, ktoré dáva každý rok babka pod Vianoč... Že Ježiš by to neschválil? Hej, to som nepovedal. Ale nemyslím si, že mince pod Vianočku boli súčasťou môjho plánu. Vidíš? Ja som hovorila, že to je len babkina výhovorka, aby mala nejaké drobné nakoláče. Takže, Pane Ježišu, aké tradície by si schválil? Tie, ktoré ľudí spájajú. Také, kde si niekto uvedomí, že Vianoce nie sú najdôležitejšie podľa toho, čo nájdeš pod stromčekom, ale koho nájdeš vedľa seba. Alebo vďaka ktorému vznikli. Takže Mona, tým chce povedať, že ti mám dať darček, aj keď si máš štvala? To som presne nepovedal. Tak si to zapamätaj, budúci rok mi daj niečo lepšie ako ponožky. A ty mne niečo lepšie než knižku. Biblia v pohode. Babi, myslím, že to pochopíte časom. A ako hovorí môj kamoš Niky? Šťastné a veselé! Tak, aspoň nám to vysvetlil. A teraz už fakt vieme, že tie mince pod Vianočkou sú čudné. Príjemné prežitie Vianoc a novoročnú radosť pri plánovaní čohokoľvek na budúci rok vám želá Vidinka!